Minulá sezóna ti asi moc nevyšla podľa toho očakávania. Niečo si zmenil, alebo nie? V prvom rade minulý rok bolo toho času menej na tú prípravu. Sezóna bola dlhá, sme s Montrealom išli až do finále konferencie a potom už to veľa času nezostalo na nejakú tú dobrú letnú prípravu, takže určite tento rok som viac makal, hlavne viac bicyklovania, viac behania. Snažil som sa do toho dať čo najviac a ísť do toho úplne naplno stále. Zatiaľ ešte, ja si myslím, že každý deň si zvyká, takisto aj ja. Prvý zápas už mám za sebou našťastie a nedopadol, ako by som si predstavoval výhrou, ale ťažko vyhrať nejaké zápasy, keď sa nedajú góly. Hovoril si určite s trénerom, prízvukoval niečo, čo od teba konkrétne očakáva? Ale... Zatiaľ ešte nepadli žiadne takéto konkrétne slova, zatiaľ iba, som povedal, týždeň je kemp a zatiaľ naozaj ešte skoro hovoriť, čo sa očakáva odo mňa alebo od hráčov, ale ja si myslím, že jeden cieľ má každý iný hráč a celé mužstvo dostať sa do play-off a urobíme všetko preto, aby sa nám to podarilo. Na čo sa budeš sústreďovať túto sezónu? Ja si myslím, že ako mužstvo musíme nájsť nejakú tú krivku, nemôžeme prehrať 5 zápasov po sebe a vyhrať 5 po sebe, musíme sa snažiť, aby tých prehier naozaj maximálne 2 zápasy, potom vyhrať zápas 2 a aby to naozaj nebolo 5 a 5. Že si trénoval v Montreali, nevadilo to vedeniu alebo mužstvu? Nikomu to určite nevadilo, ja som tam išiel viac menej z osobných dôvodov, alebo nie dôvodov, a pozrieť nejakých priateľov, ktorých tam mám a spojiť to aj s užitočným a takisto aj trénovať. Takže ja si nemyslím, že to niekomu vadilo, a keby nie, tak kľudne nech sa ozve. Slovákov Van Hal ubúda z roka na rok. Ako to vidíš ty, tú perspektívu slovenských mladých hráčov, čo treba, že Tatar, Jurčo, Mikuš, alebo či už Janus v Tampe? Ja si myslím, že v každom ročníku sa nájde alebo nejaký hráč alebo nejaký pár hráčov, ktorí naozaj vynikajú niečím a sú výjimoční. Takže musia len makať na sebe a snažiť sa zlepšovať každý deň a ja si myslím, že keď toto budú dodržiavať, tak určite raz budú. Nie je to pozitívne pre slovenský hokej, že tých hráčov tak ubúda slovenských Van Hal, takže ja si myslím, že to všetko začína od mládeže a naozaj, keď sa pozrieme na našu mládež, nebolo veľa tých peňazí investovaných do toho a všetko sa to odzrkadlí. Takže ja si myslím, že máme sa nad čím zamysleť ako Slovensko a naozaj by sme mali pracovať s tou mládežou a dať do toho viac peňazí. Je problém slovenského hokeja? Či už hráčov, takisto aj pánu Komrzela, ako sme dopadli na majstrovstvách. Je to vlastne taká tvrdá realita, na ktorú sa musíme pozrieť. A jak som povedal, slovenský hokej sa musí zobudiť a musí hlavne pracovať s mládežou. Spomínali sme to Rusko, tá strašná tragédia. Ako to vníma St. Louis ako organizácia, hokejový klub? Ako sa k tomu vyjadril, aký je postoj v kabíne, alebo však predsa Demitras tam svoje odohral? Určite to bola šokujúca správa pre všetkých a je to neuveriteľná strata pre Slovensko a Palo bol legenda, či už pre Slovákov, takisto aj St. Louis odohral tu 8 sezón a myslím si, že jeho číslo už nikto nebude mať, mužstvo už myslím, že vyradili, takže to najmenej myslím, čo môžu urobiť, ale zatiaľ ešte neviem presne, či na našom prvom zápase niečo urobia, či USA jeho dres alebo niečo, ale verím, že áno. Ty si ho uctíš tým, že budeš mať zväčšeného vzadu na helme. Ako k tomu došlo v takom rýchlom slede? Ja už som mal masku vlastne nastriekanú a masku som mal už hotovú a takisto aj tú zadnú časť, len tú zadnú časť vlastne som zmenil a vlastne si tam pamätal. Ja som si chcel aspoň trošku uctiť Pala a preto som sa rozhodol, že si dám na masku a som vlastne spojil s jedným maliarom, čo robí vlastne takéto veci v St. Louis a vymenil si fakticky miesto s Budajom v tom Montreale. Bol si s ním kontakte? Je to hlavne Montreal, je to naozaj snadná hrať a
vidieť tých fanúšikov a naozaj každý zápas je vypredaný a vždy pozbudzujú. Takže ja si myslím, že sa mu tam bude páčiť a verím, že sa presadia hokejom. Ako ty vnímaš návrat Jágra do NHL? Či už v Rusku, takisto aj na majstrovstvách ukázal, že naozaj je výborný hráč, jeden z najlepších na svete a ja si myslím, že žiadny problém nebude mať. Tešíš sa na to, keď budeš proti nemu hrať? Ja hráme si Philadelphia iba raz, takže či sa teším alebo nie, určite nie, pretože naozaj je ťažké zobrať od neho ten puk a s tým vlastne s tou jeho postavou a naozaj si vie urobiť priestor vždy. Ten problém s Crosbym, ako to ty vidíš? Ťažko povedať, čo vo veci, či už nejak zmeniť to všetko, ale ja si myslím, že jedna vec je tá, že naozaj keď je hráč otočený chrbtom alebo niečo, tak naozaj človek musí rešpektovať aj druhých hráčov a vlastne tým si získa rešpekt. To je podľa mňa jediné moje stanovisko.